začíname tak, nechaj tak. Ježiš, chod už preč. Dimitri, tu čo mám robiť? Pozor! Ježiši Kriste, to čo si urobil? Jak som to mal vedieť? Vypadneš už odtáto! Ty si ale ozaj. Ježiš, aj by som si povedal, ale nebudem to rešiť. To zober náberačku! Náberačku si zober! Tak rastec, tak rastak! Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.